Napadli ste Hedvigu Malinovú? Pýtam sa veľmi jednoduchú otázku, stačí povedať áno, nie. Videli ste Hedvigu Malinovú? Můžu ještě raz? On ti to ještě raz za tebe? Stačí jednoducho odpovedať holou vetou. Čo teda poviete na vypočúvaní, keď sa vás na to budú pýtať? Prosím vás, můžu to použít, prosím tě natravovat? Prečo ste neboli na prvom miestu? Môžete nám teda aspoň povedať, že kde ste mali byť v čase, keď sa údajný útok stal? Prečo na ňo útočíte? Slečna, prosím vás, môžete to... Chcem sa spýtať pána, ktorý by mal byť dneska vypočutý ako svedok na tie skutočnosti, ktoré súvisia s jeho údajným výsluchom v mesiaci september roku 2006, pretože ja som jeho výsluch ako svedka a nenašiel vo vyšetrovacom spise. Poznáte sa s pánom Bencem, ktorý tu bol tiež na výsluchu predčasom? Vy ste mu dali pokoj. Máte vy nejakú informáciu o tom, kde mohol byť v čase údajného útoku na Hedvigu Malinovú? Ja nemám takéto informácie. Predpokladám, že orgány činné v trestnom konaní asi takúto informáciu mali, pretože pokiaľ si dobre pamätám, tak tento pán mal mať nepriestrelné alibi. Napadli ste Hedvigu Malinovú? Napadli ste Hedvigu Malinovú alebo nie? V tomto vyšetrovaní tie osoby, ktoré sú vypočúvané, oni si už nič nepamätajú. Či už príslušníci policajného zboru, alebo teda nie je nič, ale väčšinu dôležitých skutočností si proste nepamätajú a vôbec ma to neprekvapuje, že možno, že si aj nespomenie ten pán. Hlásite sa k nejakým extrémistickým skupinám? Národný odpor, skinheads? Zúčastníte sa budúci piatok pochodu v Nitre proti drogám? Máte nejakú informáciu o tom, že by sa mohol hlásiť k nejakým extrémistickým skupinám? No, ja nezbieram tieto informácie. Ja si myslím, že to je skôr otázka pre Slovenskú informačnú službu alebo pre zodpovedné osoby na ministerstve vnútra.